opúšťame Rimažov a Camp Indiana bol úplne skvelý. A dnes máme naplánované prechádzať cez Moravu v smere na údolie pod Budišovkou a tábory by sme mali v kempe pod skalou. Áno. Po ceste sme mali Rešovské vodopady, tak si ich ideme pozrieť. Pekné. Totálny raj, nádherne tu je. Tam už máme hrad Sovinec, na ktorý sa ideme pozrieť. Krásný, wow, to je super. No čau. Pecka, perfektné to tu je. Paráda. Tak aj takéto úseky máme na severnej stezke Českom, ale toto je asi prvý a posledný. Ale tu nájdete takéto berle po ceste. Na večer bude super. No, už sme na vrchu pomezí 707 metrov. Dáme obednú pauzu.
Červená hora. No. No. No, tak to je fantastické. Čistá višňa. Tam niekde dole, pod nami je tá Bridlicová jama. Asi 16 metrov. Bridlicová chata. Kompletne z bridlic urobená. No a tu už máme údolie Budišovky v Bridlicovom kraji. No dnes sme spali v kempe pod skalou. Máme ráno a pokračujeme v našej ceste. A mali by sme dneska prísť až pod Beskydy do Moškova. Takže prejdeme údolím Odry. Tak, nachádzame sa pri zámku Fulnek. Prichádzame cez HKO po Odži. Studničku. Energetička číslo 2. Tak už konečne Beskydy pred nami. Tam vzadu Lisa hora medzi stožiarmi. Sírnatý prameň Drzavka. Tak tu sú dva pramene, tento obsahuje síru. Namiešam si? No a tento je taký železitejší. Aj to je krásne vidieť. No a dnešnú noc trávime v kempe v Moškove. No a zajtra nás čakajú Beskydy. Mali by sme vybehnúť v podstate na Pustevný a na Radhošť a zbehneme do Ostravic, kde asi budeme spinkať. Tak.